De dijk op de Kleine Weg in Ottersum begint het te begeven en in verband daarmee heeft burgemeester Berger besloten om de panden Kleine Weg 2 tot en met 42, de panden Het Zand 1 tot en met 12, tot aan het huis van schildersbedrijf Giesbers, de panden Nijmeegseweg 12 en 4 en de bejaardenwoningen aan de Brink verplicht te evacueren. Vandaag zijn we te gast bij de burgemeester van de Slovaakse gemeente Gelnica, Anna Nemčíková. Gennep en Gelnica hebben sinds 1993 een vriendschapsband. In juni van dit jaar werd de stad getroffen door een van de ernstigste overstromingen uit haar geschiedenis. En in het bergachtige gebied rondom Gelnica werd veel schade aangericht door regen en modder. Mrs. Nemčíková, can you describe the exceptional nature of this flood and the impact of the flood for Gelnica? V júni 2010, presne 2. júna, sme vyhlásili ráno o 7:30 3. stupeň povodňovej aktivity z dôvodu prívalovej vlny, s tým, že mesto Gelnica v poslednom čase, tak ako to monitorujem, tak každé 2 roky postihne povodeň, čo si myslím, že už neviem, čím je to dané, ale asi naozaj tým globálnym oteplovaním. Táto povodeň v júni 2010 mala najväčší negatívny dopad na majetok mesta, pretože keď sme to zmonitorovali, sme zistili, že najväčšie škody sú na majetku mesta. Počas záchranných prác v tom 3. stupni povodňovej aktivity sme investovali približne 100 000 eur len na záchranné práce. Hovoríme o záchranných prácach, čo sa týka lomového kameňa, objednávané bagre a iné veľké mechanizmy, ktorými sme sa snažili zmierniť škody. Nielen na majetku mesta, ale aj občanov. Vzhľadom na zvýšenie hladiny toku Hnilca najviac boli postihnutí občania na hlavnej ulici, ktorí mali zaplavené nielen pivničné priestory, ale dokonca aj ich obydlia. S tým, že sme samozrejme nemali dostatočné zásobovanie pitnou vodou, pretože problém bol aj v úpravni vody v Perlovej doline a taktiež aj bez elektrickej energie, niekoľkokrát bol výpadok elektrickej energie. Čiže život občanov v našom meste samozrejme bol naozaj veľmi postihnutý, pretože nebol normálny, podotýkam. S tým, že sme robili improvizácie aj čo sa týka zásobovania potravinami v Perlovej doline pre našich občanov, pretože vzhľadom k tomu, že bola zničená komunikácia v Perlovej doline, tak títo ľudia ostali odrezaní, dá sa povedať, od sveta. Mesto Gelnica ako také bolo, môžem povedať, že naozaj aj odrezané od sveta, pretože z hornej strany od Prakoviec bola prepadnutá komunikácia, ktorú majú vo vlastníctve Slovenská správa ciest, a takisto aj zo spodnej strany pri obci Jaklovce sa nedalo prejsť, pretože bola tak zdvihnutá hladina toku Hnilca. Mali sme takých dobrovoľníkov, ktorí vtedy v ten čas pomáhali mestu a všetkým občanom. Práve tí dobrovoľníci terénnymi autami a dokonca nákladným autom vetrieskou, lebo tá voda bola príliš vysoká v Perlovej doline a tá cesta bola tak prepadnutá, že jednoducho bol veľký problém normálnym autom sa tam dostať, takže tí dobrovoľníci sa podujali na to, že sme nakúpili potraviny, tie nevyhnutné potraviny pre týchto ľudí a oni im v taškách niesli a postavili sa, ja to poviem tak, ako to bolo, postavili sa na korbu toho veľkého nákladného auta a cez také lano púšťali tie tašky. Keďže sme ešte my stále ako mesto Gelnica v 2. stupni povodňovej aktivity nemáme zosumarizované všetky škody, dá sa povedať, absolútne konečné. Počas týchto dní, kedy bola tá povodeň, tak štát čiastočne odškodňoval občanov nášho mesta, a nielen nášho mesta, ale všetkých tých, ktorí boli postihnutí povodňami z humanitárneho fondu príspevkami, tuším, od 300 do 800 eur.
Ale vzhľadom k tomu, že nemáme to ukončené, keďže sme ešte stále v tom 2. stupni povodňovej aktivity, tak mesto Gelnice zatiaľ nedostalo od štátu ani cent. Pokiaľ máme informácie ako samosprávy, tak vlastne by mala dostať naša republika, teda Slovensko, z Európskeho sociálneho fondu nejaké finančné prostriedky ako pre štát na odškodnenie. Neviem, do akej miery budú odškodňovaní ešte občania, ale vieme, že 18. augusta zasadla vláda a minister financií má do 10 dní, teda do septembra, poslať na mesta a obce také finančné prostriedky na odškodnenie, ale to bude len pre mesta a obce. A vieme aj to, že občania, ktorí mali poistené svoje majetky, svoje domy a tak ďalej v poisťovniach, tak mali by mať odškodnenie od poisťovní. Do akej miery je to naplnené, nemám zatiaľ prehľad. My sme pri tejto povodni prišli na to, že voda nám poškodila nielen z prívalovej vlny, ktorá prišla na toku Hnilec, ale aj na periférnych častiach. A voda udrela na takých miestach, kde absolútne predtým takýto problém nebol. A presne takýmto problémom je aj náš amfiteáter, ktorý je zrekonštruovaný, kde máme vytvorené vlastne nejaké oddychové miesto pre našich občanov. A keďže sa upchalo potrubie, upchala sa rúra nánosmi a konármi, ktoré prišli z lesa, prevalila sa vlastne cez pletivo a následne nám poškodila aj objekt amfiteátra a tá voda priniesla nielen bahno a konáre a zaplavila nám aj sociálne zariadenia v tomto objekte, ale voda sa valila aj celou ulicou. Takže tie škody sú tam pomerne veľké a môžeme sa kľudne na to ísť pozrieť, a aby sme videli, v akom stave to je teraz. Ale naozaj prvýkrát za celú tú dobu, táto voda udrela aj na tomto mieste. Ja som veľmi vďačná našim partnerom v meste Genep za to, čo už poskytli pre základnú školu v Gelnici. My vieme veľmi dobre všetci, že aj v Holandsku sú takéto problémy, čo sa týka vody. Ja z môjho pohľadu by som mohla skonštatovať len to, že veľké úprimné ďakujem patrí našim priateľom v meste Genep a sme veľmi radi, že na nás myslia a sme veľmi radi, že máme takýchto priateľov a v rámci svojich možností, aké majú, nám už pomohli a pevne verím a dúfam, že